Dnes v noci všetci čakajú na jedného muža. Mnohí ho obdivujú, všetci ho rešpektujú. Má peniaze, moc aj vplyv. Vždy presne vie, čo chce. Dnes v noci na ňo budú musieť ešte počkať, pretože tento večer patrí jeho rodine. Nový Volkswagen Passat. Vždy o krok vpred, tak ako vy. Volkswagen. Das Auto. Pozvánka na prehliadku automobilky a jazdu s hybridom znie úplne inak, ak sa jedná o toto auto. Porsche 918 Spyder. Je to automobilový skvost, ktorý posúva Porsche medzi najvyššiu automobilovú ligu. Superhybrid opäť siaha na pomyselný automobilový Olymp, ako kedysi Carrera GT. Dokonca sa Spyder na ňu aj podobá. Akurát benzínový motor je menší. V Carrere GT bol 5,7 litrový 10-valec s výkonom 612 koní. Súčasný a menší 8-valec nemá vyšší výkon, ale má dva pomocné elektromotory. Porsche 918 Spyder možno nechce byť najrýchlejší v každej disciplíne, ale chce znamenať absolútny vrchol v premene paliva na pohybovú energiu. Je to superšport a elektromobil v jednom. Šoferujem auto, ktoré má na šasi vyrazené nuly. To znamená, je to 0. kus sériovej produkcie. Porsche vyrobí iba 918 kusov hybridného superauta. Tak je celkom logické, že na jeho produkciu nepostavili veľkú továreň. Len malú dielničku. Výroba pripomína krúžok šikovných rúk alebo modelárskú dielňu, v ktorej si nadšenci čistia hlavu. Kým nevidíte kevlarový monokok, brzdy alebo kolesá, ani vám nenapadne, že práve tu vzniká hyperzbraň na McLaren P1 a LaFerrari. Nebyť uhlíkových vlákien, tak toto vyzerá ako štandardný panel dverí, lenže v Porsche 918 je uhlíkového vlákna toľko, že by niekoľkonásobne obtočilo celý svet. Ozaj, odhalili sme, kde je ukryté VIN číslo. To len aby ste vedeli povedať policajtom, ak ho budete prihlasovať na dopravnom inšpektoráte. Toto nie je vagónik rýchlodráhy v zábavnom parku, ale stredná časť Porsche 918 Spyder. Narvať sem všetky káble nie je vôbec jednoduché. Na rozdiel od robotizovanej linky, toto je práca, na ktorú sa môžete pozerať celé hodiny. A takto vyzerajú dva štvorvalce, zlepené kolmo k sebe. Každý z nich má výkon 300 koní. Pochopiteľne všetko treba dôkladne ručne urobiť a namazať. S klopkom kovových jaterníc to vyzerá úžasne. Výfuky ústia nad motorom a toto riešenie nie je veľmi časté v automobilovom priemysle, ale malo by to zaručiť perfektný odchod spalín a dokonalý zvuk. Aby bol výfuk kompletný, nasadia naň ešte tento tlmič. Z neho vychádza nádherný zvuk a oheň. Tento komplet pripoja o chvíľu 6 skrutkami k autu. A toto sú tie skrutky, čo držia dve časti auta pohromade. Naozaj je ich len 6. A v tomto kufri prišli litium-ionové batérie. Budú chladené kvapalinou. Ale nechýba ani klasický chladič. Vlastne dva. Sú po oboch stranách motora a ako inak v obale z uhlíkových vlákien. A toto je finále, konečné nastavenie geometrie jedného z Porsche 918 Spyder. Kto vie, po akom asfalte bude tento konkrétny kúsok jazdiť? Okolo Lučenca alebo v Abu Dhabi? Kompletizácia jedného Spydera trvá 100 hodín. Hoci ide o najfascinujúcejšiu výrobu auta, akú som kedy videl, neviem sa viac za kamerou sústrediť, pretože hlavu mám úplne inde. Naštartovanie kľúčom nespôsobilo vôbec nič, no iba cvakli relátka ako v hociktorom inom elektromobile. Preto som otočil magický ovládač na volante.
8-valec v hybridnom režime ide len keď treba, športovom musí vždy. A ja musím vyskúšať auto, ktoré má dovedná výkon 887 koní. 100 dosiahne za 2,6 sekundy. 200 za 7,3. A za 21 sekúnd má na tachometri 300. No teraz, keď sa plazím na elektrický pohon v obytnej zóne, tak vám prezradím dve veci, ktoré toto auto za obrovské peniaze nemá. Nedá sa tu nastaviť sklon operadla, jednoducho je daný a hotovo. Sedadlo sa nastavuje iba pozdĺžne. No a pozdĺžne sa nastavuje volant, ale nedá sa nastaviť zase výškovo. No a cítim všetko, po čom idem. Osemvalec má sám o sebe výkon 602 koní, výfuky má priamo nad motorom a vytočí až 9000 otáčok. Batérie autu priťaželi, ale poháňajú dva elektromotory, jeden vpredu a druhý vzadu. Spoločne majú 286 koní. Hybridná sústava dokáže v jednom momente vyprodukovať krútiaci moment 1280 Nm. To je takých 10 menších aut. Plne nabitý plug-in hybrid prejde na čistú elektriku aj 40 km a celkom logicky som začal na elektrike aj ja. Ako keby som bol Fantomas a mám zlietnúť. Takto by mali vyzerať hybridy v budúcnosti. Idete 90 na elektrický pohon a nič vás neobmedzuje v elektrickej rýchlosti. Iba rýchlostné limity. To auto sa neskutočne valí. Na 21-palcových kolesách a Michelin Pilot Sport Cup 2 pneumatikách, ktoré sú špeciálne namiešané práve pre 918 Spider. A aj keď si zapnem tvrdé športové pruženie, ten karbónový monokok sa nepohne ani o milimeter. Je to asi svojou konštrukciou, svojím chrbtom najtvrdšie auto, aké som kedy šoféroval. Sedím tak nízko, že občas sťahujem zadok, aby som sa nešuchol o asfalt. A v podstate ťažisko, aj môj zadok je nižšie, než je zadná os kolies. A to už je čo povedať. Technici tvrdia, že ich monokok sa v krute ohýba tak málo, že sa vlastne neohýba. Ja neviem, či je to tou konštrukciou toho monokoku, ale keď v pokoji šoférujete 918 Spider, tak máte pocit, ako keby ste lekárskym fonendoskopom počúvali každý detail. Prepnem to na hybrid, idem na elektrinu a počujem, ako sa do činnosti zapájajú elektromotory, priložím nohu na brzdy a počujem, jak šúchajú kotúče. Všetko, celý organizmus toho auta máte v ušiach a cez uši a ruky vám to ide sem do mozgu. Tak toto je plug-in hybrid, ktorý sa mi páči. Idem 119, 120 po diaľnici na elektrickú silu a môžem ísť až 150 bez toho, aby do toho zasiahol spaľovací motor, kým mám nabité batérie. A stačí ísť chvíľu na hybridný režim alebo na šport a ten motor batérie okamžite naláduje. No, idem 149, 150 na elektrinu. Absolútne bez problémov. Od posledného vynulovania počítača je tu najazdených 1170 km. Čo si myslíte, ako sa s týmto autom jazdí? Priemerná spotreba 12,2 litra benzínu. Áno, spotreba by mala byť 3 litre, keď si na tých prvých 100 km pomôžete batériami. Ale tento výsledok je fascinujúci. 12 litrov pri takomto aute? To je nič. Existuje dokonalé auto? Áno. A je to hybrid. Šoferujem asi najlepšie auto sveta, mám taký pocit.
A toho mám v športovom režime. Ešte tu existuje niečo iné. Race. A v tom race si môžem manuálne tlačidlom na volante prepnúť manuálne radenie. A tak pre lepšiu predstavu vám skúsim predviesť, ako to auto z miesta štartuje. Nestíham radiť. Mohol by som rozprávať o tom, aký je tu dotykový displej, ako je to všetko elegantne, nádherne vyriešené, ale tá jazda ma tak strhla, že sa to nedá vôbec ani opísať. V Porsche nám povedali, že 918 je tak ľahko zvládnutelná, že ju môže šoferovať aj žena. A toto auto je aj pre ženy. Ak potrebujete narovnať vrásky, tak je to úplne ideálne. V tomto aute neexistuje vzdialenosť medzi zákrutami. To má tak jednoduché, tak zaujímavé ovládanie, ale už si zvykám na tú rýchlosť. Veľakrát som dostal otázku, ktoré je to najlepšie auto, aké som kedy šoféroval, najdrahšie, najvýkonnejšie. Vždy rozmýšľam, tak toto bolo dobré, ale zase to asi nebolo. Teraz mám tu odpoveď jednoznačnú. Bolo to Porsche 918 Spyder. Bolo najdrahšie, najrýchlejšie, najlepšie a pritom to bol hybrid. To je taký tlak, že povolil klub GoPro. Musím si trošku napraviť tvár. Mám nejakú pretiahnutú. Tak som sa tešil, ako vám porozprávam o tomto aute, aké šoférovať to. Dúfam, že ste počuli aspoň trocha toho zvuku.